Správca zálohového systému je neštátna nezisková organizácia, čo znamená, že nás založili súkromné spoločnosti a organizácie. Štát sa priamo ani nepriamo nepodieľa na financovaní systému zálohovania. Všetky príjmy, ktoré systém vytvára, sú použité výhradne na prevádzku a údržbu zálohového systému. Naše financovanie pochádza z troch hlavných zdrojov. Prvým sú poplatky, ktoré platia výrobcovia nápojových obalov na pokrytie nákladov na ich zber a spracovanie. Druhým sú príjmy z nevyzdvihnutých záloh, teda financie za obaly, ktoré ľudia dobrovoľne nevrátia do zálohového systému. Posledným zdrojom je samotný výnos z predaja recyklovaných materiálov určených na výrobu nových obalov na nápoje. Naša nezisková organizácia nemôže podľa platných zákonov Slovenskej republiky vytvárať zisk a preto všetky finančné výnosy musia byť automaticky využívané len na vylepšovanie zálohového systému. Vďaka týmto financiám dennodenne zabezpečujeme, aby systém fungoval efektívne a všetky zálohované obaly mohli byť využívané znova a znova. Financovanie systému zálohovania je kontrolované Ministerstvom životného prostredia, pričom pravidelne na mesačnej báze zverejňujeme transparentné výkazy a o celkovom fungovaní systému informujeme v našich výročných správach. Chcete vedieť viac o našom fungovaní? Navštívte web slovenskozálohuje.sk.